program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Novým predsedom strany SAS sa stal v marci Branislav Gröling. Na predsedníckom poste po 15 rokoch vystriedal Richarda Sulíka. Kam strana smeruje a aké sú jej ambície, tak o tom sa budem rozprávať práve s novozvoleným predsedom strany SAS, pánom Branislavom Grölingom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne, že ste prišli. Tak keďže ste vymenili Richarda Sulíka, čo chcete robiť inak ako on napríklad v tejto vymenili strane? Ja by som skôr vyslovil, že Richard Sulík povedal, že tých 15 rokov budovania tejto strany, kedy 5-krát nás ako stranu SAS dostal do parlamentu, a pôsobil aj v rámci Európskej únie ako europoslanec, tak povedal, že ten čas už nejako vypršal a prišla voľba teda nového predsedu. Ja som získal tú dôveru od našich členov. Tá dôvera bola naozaj že veľmi výrazná, za čo im veľmi pekne ďakujem. No a naďalej budeme pokračovať. Máme za sebou 15 rokov fungovania strany a teraz dúfam, že bude ďalších 15 rokov pred nami, ale budeme si držať také tie naše piliere, že budeme stále pravicovou, takouto jasne pravicovou stranou na Slovensku. Takúto stranu tu nemáme v tom politickom spektre, tak ja som veľmi rád, že dostávame teraz aj priestor, že sa môžeme aj vyjadrovať. A táto vláda, ktorá je vláda takých že socialistov, ja hovorím, že Robert Fico je socialista, a hlavne socialisti vždy prinášali chudobu, pretože vytvárali také oblasti alebo mesta ľudí, ktorí naozaj boli na hrane chudoby a boli závislí od dávok socialistov, a socializmus nám aj priniesol tú chudobu, však vidíme, kde sa tieto krajiny východného bloku momentálne nachádzajú a že tie západné krajiny sú stále pred nami. Tak je to aj taká vďačná vláda na to, aby sme poukazovali ten rozdiel medzi nimi, že chcú stále iba vyberať peniaze od ľudí, a nami pravičiarmi, ktorí hovoríme, že peniaze majú zostať v peňaženkách každého jedného občana a oni si majú rozhodovať o tom, že ako ich budú míňať. Richard Sulík sa v relácii U nás v televízii Spark vyjadril, že keďže bol na predsedníckom poste, tak vo voľbách ste nedopadli až tak dobre, ako by ste možno chceli. Tak súhlasíte s týmto? Že kvôli tomu, že Richard Sulík bol ako predseda, áno. Tak... Viete čo, myslím si, že to bola zhoda náhod všetkých rozhodnutí, ktoré sme urobili. My sme boli ako jediní, ktorí v tej predchádzajúcej vláde, vo vláde Eduarda Hegera, jasne pomenovali problém tej vlády. Ten problém potom vyústilo k tomu, že sme odišli z vlády, že táto vláda aj padla. Myslím si, že sme aj získali kritiku zo strany našich voličov alebo z ľudí na Slovensku, ale bolo to rozhodnutie, ktoré sme naozaj že mali spraviť, pretože to rozhodnutie, keby sme ho neurobili, to rozhodnutie, tak asi tá vláda by dopadla ešte horšie, hlavne s ohľadom na Slovensku. Čo by ste zo spôsobu vedenia strany Richarda Sulíka zanechali aj ďalej, že toto robil naozaj dobre? Teraz ho mám hodnotiť, hej, to je taká záľudná otázka. Pozitívne hodnotiť. Tak ja si myslím, že všetci vnímame Richarda a jeho kladné stránky a možno nie jeho záporné. Je to človek, ktorý má hrozne veľa energie a naozaj tú stranu tlačil, veď 5-krát sme sa dostali do parlamentu a vidíte, že tie ostatné strany, ktoré nedržali sa v tých zásadných postojoch, ktoré každá hodnotovo ukotvená strana má, sa nedostali do parlamentu, ako Boris Kollár, ktorý tam obchodoval s bývalým premiérom Matovičom, teraz myslím, alebo potom ostatné strany, ako je Edo Heger, ktorý potom vstupoval do Demokratov s Jarom Naďom a tak ďalej, tak oni dopadli tak, ako dopadli, že sú mimo parlamentu. No a my sme sa držali svojich hodnôt a v rámci tých hodnôt sme do toho parlamentu sa dostali, aj keď za tých 6%. A myslím si, že tohto sa treba držať, že netreba uhýbať a treba si jasne ísť tú svoju politiku, ktorú máme. Takže toto robil podľa vás dobre, že si stal za svojím a všetko, čo teda toto povedal? Toto robil dobre a viete, teraz sa tu rozprávať o rôznych vyjadreniach, ktoré mal. No tak niekedy musíte také vyjadrenia aj mať, aby ste možno upútali pozornosť, alebo v politike sa aj hovorí, že musíte spoločnosť rozdeľovať, aby vás aj milovali a nenávideli, lebo potom obidve skupiny o vás rozprávajú. Tak to je tiež taký nejaký štýl, ktorý sa momentálne tlačí v slovenskej politike. Uh-huh. A stal sa čestným predsedom Richard Sulík. Čo to znamená celkovo pre stranu, pre neho?
aké má práva. Ja som vždy deklaroval, že Richard Sulík ako zakladateľ a po 15 rokoch pôsobenia v tejto strane by mal byť súčasťou strany. Ja by som bol veľmi rád, keby bol opäť garantom nášho programu. Viete, že my každovolebne dávame program von verejnosti a všetkým odborníkom vždy je vyhodnocovaný ako jeden z tých najlepších. Teraz musím tiež povedať, že v rámci eurovolieb sme jediná strana, ktorá má program do eurovolieb. A v tomto by som bol rád, keby bol takým garantom toho pravicového programu. No a samozrejme, že ako členovia sme mu dali tú dôveru, že je čestným predsedom. Čestný predseda, ktorý bude môcť aj reprezentovať stranu a jej hodnoty aj v rámci Európskej únie. A všetko ostatné, o čom sa rozprávalo, lebo sa veľmi rozoberali také, že stanovy a právomoci, to sú naozaj že technické záležitosti strany. Ja neviem, že kto z voličov vôbec číta stanovy jednotlivých strán. S týmto sme sa my ako členovia vysporiadali a odsúhlasili to. A ako je to napríklad s právom veta u vás? Veľa sa rozprávalo o tom právo veta, ale to právo veta je tak minimálne, že k nemu neviem, že či vôbec niekedy príde. U nás rozhoduje Republiková rada, ktorá má 13 členov a títo členovia vo všetkých tých rozhodnutiach, ktoré sme doteraz mali, tak naozaj iba v 2% nerozhodli jednohlasne a vtedy viete využívať aj práva veta, ale to právo veta by muselo byť menej ako 8 hlasov. A to sú naozaj že také technikálie, že do toho nikto nepôjde, pretože keď robíte rozhodnutia, tak chcete robiť rozhodnutia prioritne jednohlasne v rámci Republikovej rady v rámci členskej základne nášho kongresu. SAS sa aktuálne pohybuje v prieskumoch okolo 6%. O akého voliča chcete zabojovať ďalej? Možno koho osloviť? Prioritne o pravicových voličov. Ja pravicových voličov, či už zamestnávateľov alebo podnikateľov, pre mňa každý podnikateľ je hrdina, obzvlášť v tejto dobe, pri Robertovi Ficovi a pri všetkých tých polenách, ktoré kladie podnikateľom a strednej vrstve pod nohy, tak to je naozaj že hrdinské, že to musia vydržať. Ale súčasne aj zamestnanci, ktorí naozaj sa potýkajú so všetkými problémami, ako je teraz zvýšenie zdravotných odvodov, alebo odobratie daňového bonusu, alebo všetkých tých poplatkov, ktoré táto vláda, ktorá si inak hovorí, že je sociálna, ja hovorím, že toto je vláda zdieračov, to je taká zdieracká vláda, tak je to naozaj také, že hrdinské. A toto sú tí voliči, ktorým budeme stále vysvetľovať, že my nie sme proti tomu, aby ľudia sa rozvíjali ale nejakým spôsobom, že si plnili svoje sny, ktoré majú, ale sme za to, aby každý rozhodoval o svojich financiách samostatne, aby každý jeden človek mal to slobodnú možnosť sa rozhodnúť, lebo toto táto vláda naozaj, táto zdieracká vláda naozaj ľuďom berie. Ako je podľa vás dôležitý predsednícky post? Predsa len spomínali sme, že Richard Sulík sa postaral niekoľkokrát o to, aby strana SaS sa dostala do parlamentu. Aktuálne ste tam vy. Tak teda, že ako je to podľa vás dôležité? Tak predseda je vždy dôležitý, lebo určuje smerovanie strany. U nás ale za ostatné týždňa tie rozhodnutia naozaj robíme aj s predsedníctvom, aj z kongresu. Čo sa týka napríklad aj volieb toho predsedu, tak my sme prezentovali nejakú našu víziu strany a na tejto vízie sme sa zhodli s členmi, takže podľa nej pôjdeme, čo sa týka tej pravicovosti a názorovosti a to je dôležité. A ako reagovali vaši podporovatelia na to, že sa udiali nejaké zmeny? Podporovatelia, ak myslíte vo vnútri strany, tak to, že som dostal 160 hlasov zo 170, tak to je vidieť, že to je silný mandát. Celkovo možno aj širšie okolia. Čo sa týka širšie okolia, tak vždy máte aj pozitívne správy a v súčasnosti tá spoločnosť naozaj hlavne kvôli vláde a ich predstaviteľom je prerozdelená, tak máte aj úplne iné správy, ale to už je taká súčasť toho politického života. Mňa to veľmi mrzí, že uchádzame od tej slušnosti do takej nejakej možno vulgárnosti v politike, ale ja verím, že tá slušnosť stále zvíťazí nad nenávisťou, tak budeme pokračovať slušne a budeme stále argumentovať. Budete sa snažiť o to, aby ste trošku zvýšili politickú úroveň na Slovensku? Teda tak o to dlhodobo sa diskusie. Snažím, či už predtým, ako som bol poslanec, alebo následne ako minister školstva a aj teraz, ale niekedy musíte rázne odpovedať oponentom, ktorí sú a musíte vyvracať tie argumenty. Ono je to ťažké, pretože táto vláda predstavitelia vždy vám tak hodia do toho priestoru desiatky klamstiev a vy sa snažíte oponovať tým klamstvom a potom neviete prezentovať takúto svoju politiku. Ale tak budeme to robiť ďalej. Ja si myslím, že to je politický život vždy prináša nejaké fázy a aj toto obdobie Roberta Fica skončí. Áno, musíme vydržať, ale ono raz skončí a to je takéto svetielko na konci tunela. A nejde možno len o klamstvo, ale aj o formu
pretože tá nie je veľmi taká ľúbivá, by som povedala. A ľudia si možno povedia, že tak keď oni sa takto správajú, tak prečo by som sa ja nemohol takto agresívne správať? Že či v tomto budete vedieť možno niečo urobiť, aby tá politická úroveň bola o čosi lepšia, tá kultúra? Forma je veľmi vulgárna. Čo mňa mrzí, tak je vulgárna smerom k ženám. A na jednej strane Robert Fico a Smer a ich predstavitelia tu rozdávajú karafia, tie ružičky na MDŽ a potom sa vedia vulgárne vyjadrovať na inom javisku o iných ženách, napríklad aj o pani prezidentke, však to sme všetci videli. Takže to je taká ich politika, ich smerovanie. Viete, a ja ho neviem zmeniť. Ja neviem zmeniť Roberta Fica ani jednotlivých členov vlády. Budem sa snažiť iba udržať tú našu identitu a ukazovať, že politika sa dá robiť aj slušne, dá sa robiť aj pravicovo a dá sa robiť tak, aby naozaj pomohla občanom. Že stále tu predstavitelia vlády rozprávajú o tom, že chcú mať sociálny štát a že oni sa chcú inšpirovať severskými krajinami. No však samozrejme, nech sa inšpirujú, ale v tých severských krajinách sa najskôr robila pravicová politika, takže priniesli a vybudovali investorov a výrazné značky, výrazné fabriky, ako je IKEA, ako je Nokia. A títo potom platili dane, zamestnávali ľudí a potom sa mohla robiť aj sociálna politika. No tak nech táto vláda, keď chce robiť tú sociálnu politiku, lebo momentálne ju nerobí, momentálne iba zdiera všetkých ľudí, tak nech urobiť niečo aj pre investorov, pre podnikateľov, pre veľké firmy, aby naozaj zamestnávali ľudí, lebo najlepšia sociálna politika je pracovné miesto každého z nás. Mm-hmm. Ja sa vrátim k vašej strane. Ako sa chcete odlíšiť od ostatných opozičných strán? Už ste spomínali, že ste istým spôsobom jedineční, ale taká malá nálepka Progresívne Slovensko. S tým súhlasíte, že niektorí vám to teda takto... Snažia sa takýmto spôsobom nás prirovnávať, ale to sú potom podľa mňa ľudia, ktorí nesledujú politiku, lebo tie rozdiely sú naozaj že výrazne viditeľné. Keď sa pozrieme napríklad na ten Európsky parlament, tak tam v rámci Progresívneho Slovenska hlasovali napríklad za zákaz spaľovacích motorov. My hovoríme, že toto má rozhodnúť trh, toto si majú rozhodnúť občania, lebo poďte teraz na Oravu a tam povedzte, že nebudeme mať spalováky, že budú iba elektromobily, tak ja neviem, že cez zimu, ako tam v tých dolinách budú chodiť, ako budú nabíjať tie autá. Druhá vec je napríklad v rámci energetiky, že hovoríme, že jadro je o mnoho čistejšie a lepšie a ja uznávam, že kolegom možno aj teraz pri tom, ako dotazujeme vládu, že aby znížila ceny benzínu, pretože ešte pred voľbami to výrazne kritizovali, teraz tá cena benzínu je o mnoho vyššia a nerobia s tým nič, tak ja verím, že napríklad aj progresívcom to kole oči, že tam niekto tankuje benzín alebo naftu, no ale kedy to budeme napríklad riešiť? Budeme to riešiť, čo keď bude benzín že dvojeurový. Na toto sú také tie zásadné rozdiely medzi nami. A ja by som to možno zhrnul tak, že my sme takí, že zreli 50-tníci v Saske. Ja už nie som 25-ročný aktivista. Toto obdobie mám za sebou a veľmi pekne za ňo ďakujem, pretože v rámci toho obdobia môjho mladického aktivizmu som sa hrozne veľa naučil. A začal som podnikať, zamestnával som ľudí, robil som obrovské vzdelávanie pre mladých ľudí na celom Slovensku, kde som investoval peniaze z našich firiem. Tak ten aktivizmus ma veľmi veľa naučil, ale ja si myslím, že krajinu nemôžete viesť ani mafiánsky a nemôžete ju viesť ani aktivisticky. Musíme ju viesť naozaj že veľmi zodpovedne. Ja si myslím, že tá pravicová strana a to pravicové smerovanie je to, čo každej jednej krajine v tom západnom svete naozaj že pomohlo. Čiže pre vás je Progresívne Slovensko príliš aktivistické? Je ľavicové, však oni sa tým asi ani nejako netajia. Ja neviem, aký majú názor napríklad na zvyšovanie daní, lebo momentálne my rozprávame o tom, že sa má znižovať benzín. Nepočul som nejaké, či už pozitívne alebo negatívne argumenty voči tomu. A niektoré tie možno ich návrhy sú také uletenejšie, by som to povedal, hľadal som to správne slovo, že možno také uletené, lebo mňa napríklad pred voľbami výrazne prekvapilo v rámci volebného programu, že tam boli že tehotné osoby, že to si môžeme iba úzky okruh ľudí napríklad povedať a vyargumentovať, ale dávať toto do programu bolo také veľmi zvláštne. Tak preto budem hovoriť, že my sme takí tí zrelí 50-tníci, ktorí už máme odžité, napísali sme výrazné reformy, v ktorých pokračujú aj teraz ministri tejto vlády, vieme ich vyargumentovať, máme za sebou že ťažké vládnutie, vieme sa zamyslieť nad každým jedným návrhom zákona a priniesť ho tak racionálne a reálne. Ale ako sa
prakticky chcete odlíšiť od nich a zbaviť sa možno tej nálepky, lebo jedna vec je, že sa odlišujete v skutočnosti a ďalšia vec, že ako majú ľudia vedomosť o tom, že ako veľmi sa odlišujete. Ľudia, keď budú sledovať politiku a naše vystúpenia, a tých vystúpení máme za ostatné týždne naozaj, že výrazne veľa, kde dávame práve tie naše hodnoty, hodnoty slobody, hodnoty pravicovosti, a tak ja verím, že to budú vnímať a že budú vnímať aj ten rozdiel, ale tak je to správne, lebo nás veľmi veľa spája s Progresívnym Slovenskom a v určitých veciach sme rozdielní, ale tie hodnotové veci, že chceme, aby Slovensko patrilo na západ, aby patrilo medzi moderné, demokratické a krajiny, kde my všetci cestujeme, kde chceme študovať, kde chceme pracovať, kde chodíme na dovolenku a že chceme tu mať takúto spravodlivú krajinu a že spoločne bojujeme aj proti tejto vláde, tak to je to, čo nás spája, to, čo nás bude spájať do budúcna. Rada by som sa vrátila ešte k predsedníctvu a podpredsedníctvu vašej strany, pretože máte teda nových podpredsedov, Mária Kolíková, Jana Bito Cikaníková, Marian Vyskupič a Juraj Droba. Prečo práve tieto štyri mená? Ja som chcel budovať, alebo chcem budovať Sasku na takých hlavných pilieroch a myslím si, že toto sú tie piliere, ktoré budú najbližšie mesiace, roky naozaj dôležité v našej krajine. A to je spravodlivosť a ochrana spravodlivosti na všetko a dodržiavanie zákonu. A to je pani Kolíková, čo sa týka ochrany zdravotníctva alebo ochrany práv žien. To je pani Ciganíková, čo sa týka zahraničnej politiky a také tie jasné ukotvenie. To je Juraj Droba a on stále určite nevyšiel cúva nejakým spôsobom, ani pod tlakom. No a tá posledná, ktorú som si nechal nakoniec, je tá najdôležitejšia, to je prezentovanie tých našich ekonomických nejakých hodnôt a toto je Marian Vyskupič. A ktoré témy budete ako strana otvárať v parlamente na nadchádzajúcom období? Tak tých tém je veľmi veľa, ale myslím si, že momentálne vláda nám naznačuje, že ide ohroziť a otvoriť nejakým spôsobom naše úspory cez druhý pilier a to je 1,8 milióna ľudí, ktorí inak sa pozeráme na svoju budúcnosť a na naše dôchodky, že okrem toho, že sa bude starať štát, chceme sa postarať aj sami o seba a zbierame si nejakým spôsobom financie. No a vláda toľko nás sľubovala, nič z toho neplní, teraz sú vo výraznom deficite, potrebujú peniaze, lebo si vyschvalovali napríklad 13. dôchodky, taký ten populistický dôkaz tejto vlády. Namiesto toho, aby dôchodcom dali každý mesiac, tak oni radšej si urobia billboardy, že schválili sme vám 13. dôchodok. No tak kvôli všetkým týmto výdavkom potrebujú niekde ešte peniaze. No a tie peniaze hľadajú a podľa mňa ich našli v druhom pilieri, takže otvoria druhý pilier a stáť budú čerpať peniaze, takže my budeme dávať zásadné návrhy na to, aby sa ochránili financie nás všetkých, ktorí si tam zbierame. Konsolidačné opatrenia zrejme zvýšia frustráciu ľudí, pretože tie peniaze niekde musia ukrojiť. Čo myslíte, že ako to bude ďalej pokračovať? Narastie možno trestná činnosť na Slovensku, alebo ako ľudia budú reagovať na túto situáciu? Dúfam, že nepôjdeme až do týchto extrémov, ale to, čo som na začiatku rozprával, že sú to socialisti a oni vytvárajú iba chudobu, tak budú to robiť ďalej. Budú vytvárať naozaj že chudobné oblasti, aby potom tých ľudí na základe nejakých dávok alebo ostatných vecí, dovolím si povedať, že aj ovládali, aby títo ľudia im boli zaviazaní. Ja si neviem ani predstaviť, že kam ešte pôjdu, lebo už teraz vidíme, že zvýšili poplatky, zvýšili dane, zvýšili zdravotné odvody, zvýšili sa poplatky v rámci bank, lebo bola zavedená banková daň. A že teraz sa hovorí o tom, že bude daň na sladené nápoje. No, viete, môžu to prekrývať čímkoľvek, že je to zdravé, alebo že takto pomôžu rodinám. Postihne to všetkých ľudí a ja si myslím, že to poskytne práve tých, ktorí sú sociálne nižšie v rámci tých hodnôt, ktoré majú, že práve títo ľudia budú najviac poškodení. A toto nie je férové, že takýmto spôsobom. Keď chcú ochraňovať zdravie, nech postavia nemocnice, nech sa postarajú naozaj o to, aby každý, ktorý potrebujeme zdravotnú starostlivosť, sme ju dostali. A na margo toho hneď poviem, že čo urobila pani ministerka Dolinková minulý týždeň, že zrušila v podstate ako keby preplácanie zubnej starostlivosti, tej preventívnej. No tak aká je toto sociálna vláda, že na jednej strane vám to sľubuje, na druhej strane vám to tak plíživo nejakým spôsobom vyberá. No a toto bude ich politika. Ja prejdem teraz do vašej oblasti, v ktorej ste úplne doma, pretože v Matovičovej a Hegerovej vláde ste boli minister školstva. Aktuálne môžeme sledovať kroky ministra školstva Tomáša Druckera. Ako hodnotíte zatiaľ jeho pôsobenie? Toto opäť je, sme pri hodnotení. Hej, ale toto je veľmi ťažká otázka, lebo ja neviem, že čo mám hodnotiť.
Viete, my sme v 21. roku naštartovali reformu vzdelávania a výrazným spôsobom sme vytvorili nové kurikulum, tam bolo 300 odborníkov, naozaj sme sa inšpirovali z celého sveta. Momentálne sa to nové kurikulum pilotuje na základných školách už v jednotlivých ročníkoch a všetci ministri, aj pán minister Horecký, aj pán minister Butor, aj pán minister Drucker v tom pokračuje. A v 21. sme nastolili nový systém v rámci vysokoškolského zákona, že výkonnostné zmluvy, kde to bol taký môj projekt, kde sme sa inšpirovali v okolitých krajinách, aby vysoké školy dostávali viacej peňazí za výkon. A pokračoval v tom minister Horecký, aj Butor, aj minister Drucker. A že tým chcem povedať, že všetky veci, ktoré sme nastavili v 21., v nich pokračuje aj súčasný minister. A ja nevidím nejaké kroky z jeho strany, že by chcel niečo meniť, čo je pozitívne, ale že by chcel priniesť aj niečo nové. Jedine, čo som zachytil, tak bolo, že nejaký zákaz mobilov, ale aj ten zákaz mobilov potom zjednodušovali tým, že školy si môžu povedať, že kedy ich budú používať a kedy ich nebudú teda používať. Tak to je taký zákaz, viete, niečo zakážem, ale poviem, že vy povedzte, že kedy ich môžete používať, no tak ja budem hovoriť, že majme ich povolené a nech škola si identifikuje, že kedy ich nebude používať, tak to nie sú reformy. Tak keď pán Drucker prinesie naozaj niečo ešte nové do všetkých tých vecí, ktoré sme my nastavili v tom 21. roku, tak potom ho budem komentovať. A vy by ste to ako vyriešili, túto tému? Mobily na školách, áno alebo nie? My sme ju aj vyriešili, lebo sme vnímali, že možno pre niektoré oblasti a niektoré školy je to problém, ale toto nikdy nevyriešite jednotným zákazom. To vyriešite tým, že školy budú mať mobily povolené, tak ako je normálne funkčné, a oni si povedia, že na ktorých predmetoch, ktorých časových úsekoch alebo kde ich nebudú používať. A takto to školy aj robia. Robia to aj roky. My sme to napríklad takto zadefinovali a dali do vyhlášky, ale dali sme to do vyhlášky na základe praxe, na základe toho, čo mi hovorili riaditelia, ľudia, jednotlivé organizácie, že takto to je správne. Vy nemôžete unblock všetko zakázať, pretože nemáte rovnaké školy, máte tu štátne, máte tu súkromné, máte tu cirkevné. Predmety sa učia úplne inak v Banskej Bystrici a úplne inak v Trstenej a úplne inak napríklad v Dunajskej Strede, kde využívate na matematiku aj mobily, aj kalkulačky, aj nejaké veci. Na cudzie jazyky môžete využívať mobily, keď chcete niečo vyhľadávať a kriticky overovať niektoré informácie, tak tiež používate mobily. A toto si vie zadefinovať škola na základe rozhodnutia pedagogickej rady, rodičov a dohody pedagógov a všetkých ostatných. A takto je to správne. Nemôžete robiť rozhodnutia, ale pre celé Slovensko. Ale pán minister je aj pán minister Drucker je súčasťou tejto vlády. Táto vláda veľmi rada všetko zakazuje alebo prikazuje alebo rozhoduje, no tak sklzol do toho. Mne je to veľmi ľúto, že nedrží takú tú slobodu jednotlivca a že sa nepozerá na to Slovensko, že práve že školstvo musíme mať veľmi variabilné, lebo tú jednotvárnosť sme tu už za toho socializmu mali a vidíme, že to nedopadlo veľmi dobre. Takže nie je to podľa vás úplne domyslené? Je to také nepremyslené asi, pán, neviem, ťažko sa mi k tomu akože vyjadruje, že, lebo máme tu množstvo iných problémov, ktoré by sa v školstve malo riešiť. A toto nie je reforma. A k tým sa chcem dostať, čo by sa ešte v školstve malo riešiť? Tak ja stále očakávam, že pán minister príde s nejakým návrhom v rámci zvyšovania platov zamestnancov. Doteraz sme nič nepočuli. A to, čo sme my vyrokovali, to navýšenie 21% bude teraz skončiť v septembri, pretože končí kolektívna zmluva. A už teraz by sa malo vyjednávať alebo predstaviť nejaký ten návrh, že ako sa budú zvyšovať platy od septembra, lebo momentálne je nejaké vákuum. Ja len dúfam, že zasa učitelia nebudú nejakí rukojemníci vyjednávania medzi Hlasom, Smerom a SNS, lebo to by sme si naozaj už nezaslúžili. A na záver sa ešte vrátim k vnútrostranickej politike. A dávam takú otázku, že čo ste podľa vás v minulosti urobili zle a chceli by ste to možno v súčasnosti nejako, či už napraviť, alebo teda minimálne sa vyvarovať tým chybám? Ja nikdy nejakým spôsobom sa nebičujem za rozhodnutia z minulosti, lebo myslím si, že to nie je správne. Vždy sa treba poučiť z tých rozhodnutí a podľa mňa komunikácia jednotlivých rozhodnutí v rámci strany je veľmi dôležitá. Toto sa za predchádzajúce obdobie naozaj podcenilo. A keď sme odchádzali z vlády alebo naše fungovanie v rámci Národnej rady, myslím si, že to bolo zle odkomunikované a preto verejnosť nie vždy pochopila jednotlivé kroky, ktoré sme my robili. A toto je také ponaučenie do budúcna. Čiže je vaša strana pevná, nebude sa stávať, že budú odchádzať nejakí členovia ako možno v minulosti, aktuálne?
Tak momentálne vôbec nič tomu nenaznačuje a dúfam, že budeme prijímať ďalších členov, aspoň takto cítim na základe tých správ alebo tých mailov, ktoré dostávam, že práve, že ľudia majú už za ostatný mesiac aj záujem vstúpiť do strany ako sympatizanti alebo aj ako členovia strany a to je veľmi potešujúce. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do relácie Téma v televízii Spark. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rozprávala som sa s Branislavom Gröhlingom, novým predsedom strany SAS a ja sa na vás teším opäť na budúce. Tento rozhovor si môžete vypočuť aj ako podcast na vašich obľúbených platformách. Pekný deň ešte.